Poistenie majetku je vážna vec, ktorú oceníte najmä vtedy, keď sa niečo stane. Najcennejším majetkom býva spravidla náš domov a bývanie. Barbara Štubňová sa opýtala riaditeľa úseku neživotného poistenia v komunálnej poisťovni Dušana Zemánka, ako si ich máme spraviť vlastne poistenie. Pri poistení majetku, respektíve bývania, je potrebné hlavne myslieť na jeho nehnuteľnú časť. Teda dom alebo byt ako taký, prípadne iné stavby, ako sú garáž, altánok, plot, bazén a podobne. Určite si však poistíte aj tzv. Hnutelné veci, teda zariadenia domácnosti, nábytok alebo elektrospotrebiče. Na otázku, ako si správne nastaviť poistnú sumu, pri poistení nehnuteľnosti mám jednoduchú odpoveď. Tak, aby ste si v prípade totálnej škody dokázali za vyplatené finančné prostriedky zabezpečiť porovnateľné vlastné bývanie. Pozor, nie vždy je to rovnaká suma, za akú ste bývanie kúpili. Ceny nehnuteľnosti totiž za posledné roky vzrástli o desiatky percent, nehovoriac o tom, že odvtedy ste do svojho bývania mohli investovať ďalšie financie. Toto je veľmi dôležitá informácia. Ako často je potrebné poistenie nehnuteľnosti prehodnocovať? Ideálne aspoň raz za 2 roky, určite však po každej väčšej investícii alebo rekonštrukcii, ktorá hodnotu bývania ešte zvýši. Pre tých, ktorým sa nechce zaoberať vývojom cien, je určená tzv. Automatická indexácia, ktorá je súčasťou poistenia pro domu. Automatická indexácia znamená, že poisťovňa každý rok na základe vývoja cien a inflácie aktualizuje hodnotu vašej nehnuteľnosti a upraví poistnú sumu. Poistenie tak vždy zodpovedá reálnej hodnote nehnuteľnosti a zároveň zohľadňuje nárast priemerných cien materiálov a oprav. Treba povedať aj to, že za posledné obdobie rástli aj ceny zariadenia a spotrebičov. Ako si máme správne poistiť tento majetok? Kúpiť novú pračku, chladničku alebo vymeniť zničenú kuchynskú linku môže pre mnohých ľudí predstavovať sumu, ktorú nemajú k dispozícii. Riešením je poistenie domácnosti pro domo, ktoré v prípade poistnej udalosti pokrie náklady na úpravu poškodených vecí alebo na nákup nových vecí. So správnym nastavením poistnej sumy pomôžu naši poradcovia. Viac informácií nájdete na stránke www.kpas.sk.